Na tomto mieste sa teda fakt bojím. Starý opustený dom, v ktorom teraz v zime môžu byť väzdiaci, takže pomoc. Ahoj, rozhodla som sa, že spravím video o tom, ako fotím autoportrét, pretože je to vec, ktorej sa venujem asi najčastejšie z môjho repertoáru. A chcem vám teda ukázať, aké je to náročné, aké je to možno zábavné a vlastne ako celé to tvorím. No a dnes idem prvýkrát autom, už mám vodičák asi 2 mesiace, zatiaľ som nejak ešte asi nemala možnosť ísť. Tak som zvedavá, aké to bude, v kufri mám plno vecí, tak uvidím, ako to zvládnem a ešte navyše som aj bez mobilu. Tak ideme na to. Málo kedy fotím autoportréty vonku. Doteraz som totiž nemala možnosť chodiť autom, keďže som nemala vodičský preukaz a bola som nútená ísť pešo alebo na bratovom bicykli, ktorý bol chalanský a nevedela som z neho zísť dolu, tak som musela vždycky zoskočiť. Párkrát sa mi podarilo spadnúť. No a vždy som potrebovala ísť na nejaké odľahlé miesto, na nejaké pole alebo vysoký kopec, kde ma nikto nevidí, pretože nemám rada divákov, keď sa fotím. Je to taká intimná záležitosť. A bolo takým pravidlom, že vždy som sa domov vrátila úplne nahnevaná, pretože málo kedy sa mi nejaká fotka podarila tak, ako som chcela. Vždy som bola po kolenách v blate alebo lepkavá od nejakého sirupu. No a teraz, keď mám auto, tak som sa vybrala na tú Zochovú chatu, tak ďalej trochu. A tiež som sa trochu bála tých bezdomovcov, ktorí mohli byť v tom opustenom dome, preto som bola pri ceste, kde som mala aj takých divákov, ktorí sa boli prejsť cez víkend v lese, tak ma pozorovali. Niektorí si vypýtali vizitky. A myslím, že fotenie autoportrétov je to najťažšie, čo vo fotografii je. Teda možno aj niečo ťažšie, ale čo som sa s tým nestretla. Fotenie autoportrétov je dosť náročné. Fyzicky aj psychicky. Pretože nevidíte, ako tá fotka vyzerá. Kebyže to vidíte, fotíte nejakú modelku, tak jej poviete, ako sa má inak tváriť, čo má zmeniť. Môžete si zmeniť nastavenie vo foťaku, pretože keď fotíte sami seba a nepozeráte sa, neviete, aké máte svetlo, kompozíciu, a tak musíte neustále odbehovať z miesta státia či pozovania k foťaku, pozrieť, čo je dobré, čo je zlé, čo máte zmeniť, a je to dosť únavné a vyčerpávajúce a človek je z toho veľmi zničený, keď sa skoro žiadna fotka nepodarí, a to mi dokáže naozaj pokaziť náladu. No keď sa podaria, je to ten najlepší pocit.